Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos a máme tu ďalšie šalátenie, tentokrát v hre Crossout. Niekto, kto pozná Robocraft, je to úplne to isté, len nie je to s kockami, je to normálna grafika, sú tam časti aut a podobne. Toto je moje vozítko, čo mám teraz postavené, máme 3 gulomety a podobne a skočíme rovno do nejakej tej bitky. Tie bitky sú strašne krátke, čo je pre mňa... Ježe mínus, ale niekedy sa, keď máte pomalé vozítko, ani nedostanete k nepriateľovi. Všetci ich postieľajú, zatiaľ som ináč neprehral žiadnu hru. Hral som asi 10 zápasov, alebo 11. Všetky sme vyhrali, z toho 5, ja som sa nedostal ani do nejakého boja. A keď som sa dostal, tak som pekne likvidoval všetko naokolo. Uvidíme, čo nám to hodí, aké vozítka. A vlastne a hneď uvidíte, že o čom je tá hra, že jak to vyzerá. Podľa toho môžete pokračovať ďalej v pozeraní, alebo preskočiť na niečo iné, možno vás to nemusí zaujímať. Zaujímať. Takže, máme proti sebe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hráčov. 9 hráčov je na mojej strane. A potom si povieme, čo o tom viem o tej hre. Teraz ideme na bezhlavé likvidovanie nepriateľov. Ten má raketu vpredu. Máme 3 gulomety, to je naša hlavná zbraň. Keď narazíme na niečo ľahšie obrnené, tak pôjde to rovno dole. Máme malé kolesa vzadu, tak to s nami troška šmíka. Poďte to zväčša vybiehajú. Tam je. Tu je. Otoca. Dávaj ho dole. Nabí, rýchlo. Enemy destroyed. Pome. Dobre, ďalší dole. Tento je taký ťažší, skúsme ho ramnúť. Ale nestihli sme, dali sme ho dole. Poník. Juj. Dajme si ešte také, dve hry si ešte dajme. Momentálne je to beta, hej. Je to od tých istých ľudí, ktorí robili... World of... Planes? Nie. Od Gaijinu, no. Gaijin, čo robí konkurencia World of Tanks. Nespomeniem si, ak sa volá to ich... tie ich lietadlá. Tie lietadlá mali lepšie ako tá spoločnosť, čo robila... vlastne lepšie ako Wargaming. Ale zase tanky mali dosť také... Musíme vymeniť tu tak lepšie kolo, aby sme mali rovnaké, lebo strašne nám to šmíka do zákruty. Pozrite, toto mi to robí. Musíme to driftovať. Bacha. Juj. Au. Tu tam dole bude marovačka. Sú vždycky. Pekne. Frank. Rozoberám ho. Yes. Super. Tu sú ďalší. Obdal som mu koleso. Rýchlo nabí. Dobre. Kill assist. Tak sme všetkých, že ešte dvaja sú niekde zapatrošení. Tu bol. Už je po ňom. Zase sme vyhrali. Veľmi jednotlivé zápasy trvajú strašne krátko. By som bol radšej, keby trvali ešte tak raz toľko. Možno keby dali viacej ľudí do toho. Dajme si ešte jeden zápas a potom sa pozrieme, aké máme možnosti v stavaní aut a podobne. Ale zatiaľ som spokojný s týmto autom. Chcel by to ale väčšie kolesa teda. Vzadu. Možno nejaký silnejší motor. Keď si všimnete, tu je také PS. To je skore. Koľko majú súčiastok na aute. Ja mám 1735. A podľa tých súčiastok, podľa toho, aké máte to skore, jednotlivé súčiastky, kanóny, armor, motor a podobne, vám dávajú rôzne skore. A podľa toho vás to zaradí do zápasu s ostatnými hráčmi. Ušiel nám. Uslíme moc vpredu, sme moc vpredu. Poďme za roh, tak. Kill assist, pekne. Všetci išli tady to ďalej, že? Vyhrali sme.
Sú strašné rýchlovky toto. Tak dajme si ešte jednu. Možno si dáme inú mapu. Možno to teda hodí inú mapu. Čo sa týka FPS a podobne, je to veľmi stabilné. Moc to grafiky nežere. Ako sa dostanete do bety? Teraz je zavretá beta. Dá sa jedine, že kúpite si jeden z troch pakov. Jeden tam bol za 50 eur, to je najväčší, potom za 20 a za 10. Tak nejak. Dám linku do popisu videa, aby ste si to mohli nájsť. A pozrite si najprv toto poriadne video, že či fakt chcete ísť do toho. Či za to chcete platiť. Potom to bude free to play. Tak ako sú tanky a všetko ostatné. Čiže budete si môcť kupovať skiny a podobné veci a nejaké goldy. Úplne ten istý systém to je vždycky. Ja, tie zadné kola sa šmíkajú strašne. A raz som ideme dopredu, preto som mal také pásové vozidlo, to som sa nikdy nedostal do boja. Proste vždycky sme sa zasekli, ideme tadyto okolo. Môže, niekoho chytíme. Zatiaľ sa nikto s nikým... A, už umierajú naši. Aj u nich umrel niekto. Čo si ty myslíš? Enemy destroyed. Ďalší ide. Bum. Ešte sú tu dvaja. Kde je? Tam hore niekde? Ja nemám koleso, že čo mi to tak ide ťažko? Ale ideme na troch. A teda pôjdeme. Niekto nám... Je pepač. Ops, pozor. Poďme pomôcť s obsadením tohto bodu. Tak, otočíme sa. Keby na to niekto išiel, tak rozšupujeme. Moc ďaleko sa tady nedostaneme, máme len tri kolesa. Bum, niekto vybuchol. A vyhrali sme. Pohodička. Ja som neprehral žiadnu hru ešte. Toto bolo najväčší damage, čo som kedy dostal. Že som prišiel o koleso. Dajme si ešte jednu. Môže, keď nazbierame vyšší level, lebo teraz sme fakt v nízkom leveli. Začíname od jednotky, teraz sme v tretí level. Keď budeme mať poriadného macka, ako naše vozítko, že ten tých počet bodov bude o mnoho vyšší, napríklad tento 879 bodov, ten nemá šancu. Ten má šancu proti 2589 bodovému vozidlu, lebo to je toľko armoru, toľko zbraní na tom nacapených, že fakt na ňo len kúkne a umre. Kýchne jeho smerom aj po ňom. Veci idú tade? Tak mu poďme tade. Jaká lepká tmak. A už ide. Troška sme ho pošteklili. A prišiel koleso. Je po ňom. Teraz tohto. Dáme ich všetkých. Nabí. Tak, dobre, ďalší. Ram. A je po ňom. Poď sem. Ja si myslím, že ideš. Ownič. 4 kily. Ešte niekde je jeden. Ten tam vzadu. Jak sa všetci ženú, len sa k nemu dostali. Ja. Strašne zábavné to je, ale strašne krátke. Už sme level 4, dajme ešte jeden zápas. Chcel som pôvodne urobiť iba jeden a zrazu už to je 5 alebo koľko. Ale fakt sme koľko, 9-10 minút v hre, 9 alebo 10. A dali sme, toto je 5. zápas alebo koľko, to strašne rýchlo to ide. Chcelo by to... Ja neviem, niečo by to chcelo viacej. Viacej hráčov, dal by som 50 versus 50. Proste totálna marovačka. Ideme tady to dole po ceste. Teraz na začiatku je dôležité mať rýchle auto a kopec zbraní. Nemusíte mať ani veľa armoru. Stačí sa postaviť troška dozadu, začnete ich kosiť. Hej, ten Matthew asi umrel, lebo ide sám dopredu. Potom dôležité je ostať spolu.
a ram. Bum. Ja mám vpredu ešte také vidle, s tým sa dá pekne ramovať. Ty sú ostatní. Ten tam dole sú niektorí. Poďme, a mám ťa. Zobral som mu kolesa, teraz už budem pekne tlačiť. Enemy destroyed, ešte nám ostali dvaja. Ja nemám žiadny damage. Poďme obsadiť ich základňu. A stojíme. A tam je. Nee, to som si začal vystreliť. No dobre, poďme pozrieť do garáže, čo sa dá ešte robiť. Takže videli ste asi, že jak prebieha samotná hra. Tá som zo začiatku to takto vyzerá. Môže neskôr to bude troška také dlhší ten level, dlhší ten zápas. To sa mi zdá strašne krátke, strašne. Dostal som všelijaké veci za levelovanie. Level 4, blá. OK, blá. A momentálne mám len toto auto v na slot. Potom môžem mať, keď dosiahnem level 10, ja som 4, tak budem môcť dať ďalšie auto a podobne. Je to také, že market, kde môžete, keď na mape sa dá, tuším, zobrať nejaká vec, tieto veci môžete aj vyrábať. Oni majú rôzne funkcie, ako vyrába energiu, a je to motor, alebo zbraň, alebo nejaká časť auta, ako pásy, ja neviem čo ešte, všeličo možné tu môžete nájsť. Môžete to dať na aukciu a niekto môže kúpiť za prachy. A vy si môžete tiež kúpiť tunak veci. Storage je to, čo máte vy, zásobu vašich súčiastok. Ja tu momentálne toho moc nemám, ale myslím, že mám nové kolesa. Tak by sme tie mohli staré vymeniť. Ako vidíte, tam veľké číslo vám ukazuje power score. To je to číslo, čo vás potom, podľa ktorého vás to zaradí, ten matchmaking, že s kým budete hrať. Keď máte vysoké power score, aj ostatní budú mať vysoké power score, znamená, že budete mať proti sebe možno takých istých nepriateľov, teda ľudí, čo si nadspali tiež toľko vecí ako vy. Tu som mal tento kanón predtým, power score 1080. Ten kanón sa otáčal len strašne málo, ale na jednu šupu skoro každého odpraskol. Potom tu máme tu sú tie paky. Aha, takže poďme, tu som to spomínal, som to zle povedal. Toto bolo za 50. Toto je za 30 a za 20. Keď chcete ísť do tej bety. Exhibition. Tu sú rôzne vozítka, ktoré si môžete stiahnuť. Tu máte, že stiahnuť, tu má koľko lajkov. A pokiaľ máte dostatok súčiastok, tak vám to v podstate nemusíte, keď sa vám teda nechce skladať auta ako sami, tak si môžete niekto to uploadol, môžete, wow, pekne, tak si môžete proste stiahnuť, taký škorpión, stiahnuť auto, ktoré niekto postavil a jazdiť s ním. Len musíte mať tie súčiastky k tomu. Neviem, či vám to tu ukazuje, že či mám, môže test drive, počkaj, ja myslím, čo, OK, ty kombajn. Neviem, či mi to tu bude ukazovať. Toto sú už také, wow, to je taký ramer. Môžete mať zbrane sú na diaľku, to sú také kanóny, ktoré pomaly strieľajú, potom máte na blízku, to sú brokovnice, potom môžete mať všelijaké výbušniny a ostne, to sú zase, keď chcete niekoho ramnúť a podobne. A potom ešte Factions, toto bolo ono. Máte nejaké vehicle blueprints, ktoré si môžete postaviť, ale taktiež máte part blueprints a to môžete dať staviať, keď máte dostatok resursov. Tieto resursy zbierate počas zápasov. Čiže keď chcete niečo postaviť, môžete pomocou tohto. Troška je to také komplikovanejšie, chcel by to nejaký
chcel by to taký lepší tutoriál na to. Poďme sa pozrieť na stavanie. No, teraz sme v stavacom móde. Môžeme popresúvať veci a v podstate môžete hoci kde ich prásknúť. Ja už mám toto celkom auto dobre postavené, tu som dal ešte takýto armor. A keď dám tabulátor, máme tu ďalšie veci, čo môžeme na ňo nalepiť. Chcelo by to tieto veľké kolá. Áno, tak počkaj, dajme preč. A nie, tak build. Dajme preč tieto kolá. A dajme medium wheel, to je to isté, že? Áno. A to musíme načapiť teraz správne. Tak. To dáme preč. Toto dáme preč. Musíme zobrať aj toto, aby sa nám tam zmestili tie kolesa. Aby sme boli zarovno, než to bude mať krivo. Mám to krivo? Tak, teraz je to dobré. A dopečo som to zmazol. Nie, vedľa, tak. A teraz, chcel som tam ešte ten armor načapiť, to je toto. A to musíme otočiť. To mi bude brániť troška boky. Ale chcel by to tak urobiť, že brániť aj tie kolesa. Ale neviem, keď to tam načapíme všetko. Počkaj, dáme si napríklad tento frame. A mohol by som dať takto ešte do boku. Jak to spravíme? Dáme tam toto side one. Kam to dáme? Tak. Chcel by som takto urobiť nejakú obranu tých kolies, ale zatiaľ som si nemal žiadny problém. Prešli sme len o jedno koleso vtedy. Skúsme teraz, jak to bude jazdiť s normálnymi kolesami, či to bude... Či to bude blbnúť. Respektíve... Či to bude slajdovať. Teraz si to vyhrali a mali by sme ísť hneď len do zápasu. Super. Pak som zvedal, že jak, či nám to bude teda šmíkať. A čo som videl tie buildy tých ostatných aut na stiahnutie, tak tie vyzerali dosť brutál. To bude určite lepšie potom ten zápas taký dlhší, lebo kým to rozstrieľate všetko, to možno len tieto prvé sú také super rýchle. Až rozbijame sa dosť pomaly. Ale už sa... šmíkame sa ešte troška, ale nie tak strašne. Ale keď sa rozbehneme, tak budeme fajn. Tu začnú vybiehať teraz autička za chvíľku. Nepriatelia, tu už jeden. Dobre. Teraz tu. A jeden tretí. Tam je. Tu je ďalší. Nabí. Potrebujem nabiť rýchlo. Rozstrebaj ho na cucky! Klasist. OK. Ďalší je tu. Zobral som mu koleso hneď. Tieto tri kanóny, čo mám. Juj, to ničí každého. Ešte máme jedného nažive niekde. Už je po ňom. Možno, že by som mal dať tie menšie kolesa. To sa strašne pomaly rozbieha. Vidíte, dostal som za to scrap. Dostal som nejaké... radiátor na zbrane. Čo, elektronika. Týchto vecí sa stávajú ďalšie súčiastky, také lepšie. Tuším, že je to rozdelené na také vlastnosti, ale levely ako modrá, že je lepšia a podobne, fialová, že úplne vzácne. Inak to môžete získať, je to také náhodné a taktiež to môžete vyrobiť. Počkáme, kým sa nám pustí hra. No a poďme kosiť. Som niekoho videl s trojkolkou, kde je? Je tuším henten, Emily. Zoberme to doľava.
Pravím, ja som neprehral jedinú hru zatiaľ. Čo je síce pekné, ale rád by som mal nejaký taký challenge, vieš? Viete. Všetci vedia, že odtiaľ to začne vybiehať. A útočia na našu, na ten bot. Teraz musíme niečo ako... Chyťte vlajku. Dobre. Ramming. Pekne. Prešli sme okolo lesa. Ale stále pálime, čo je dôležité. Plonk. Rozbili sme všetkých? Tam je vzadu ešte jeden. Tam je. Debil, pozor. Ja máme koleso, no problém. Nezatáča mi to. Joj. Takže pesa len máme. Á, tu je. Super. Super. Poslali sme nejaké veci, poďme späť do garáže. Tak, to bolo také rýchle šalátenie v hre Crossout. Aby ste vedeli, že niečo také existuje. Tu bol Vlado Portos, uvidíme sa neskôr. Majte sa.